Ježiš Kristus si uvedomoval, že jeho poslucháčom je často ťažké prijať pravdy, ktoré ich učil. Preto využil príklad starých a nových mechov na to, na víno, aby im ukázal, ako veľmi je dôležité mať otvorenú a vnímavú myseľ. V tých dobách sa víno uchovávalo v kožených mechoch. Keďže nové víno ešte pracuje, uvoľňuje rôzne plyny, vždy ho dávali do nových mechov, ktoré ešte nestratili svoju elastickosť a tak boli schopné vzdorovať tomuto tlaku. Staré mechy, ktoré túto vlastnosť už stratili, slúžili na uchovávanie staršieho vína, ktoré už vyzrelo. Takto nehrozilo, že by nové víno svojou rozpínavosťou roztrhlo starý mech. I keď sa na prvý pohľad zdá, že toto prirovnanie stratilo svoju aktuálnosť, pretože bolo určené ľuďom starého zákona, opak je však pravdou. Evanjelium nikdy nestratí svoju novosť. Túto skúsenosť má každý, kto pravidelne venuje čas čítaniu Svätého písma. Vždy sa objaví niečo nové. Nová výzva, pozvanie, rada. Táto novosť volá človeka k prehodnoteniu života. Zanechaniu toho, čo je staré, ba niekedy už mŕtve. Pozýva k novému životu, ktorý musí nieraz zavrhnúť nejeden návyk starého života. Stojí za to preskúmať, ktorému mechu sa podobá naše srdce. Či tomu novému, elastickému, ktoré je schopné pojať rozpínavosť novosti evanjelia, alebo tomu starému, ktoré túto elastickosť už stratilo.